Snívali ste o tom, že si niekedy dáte hamburger s predanou nevestou či hranolky so Shakespearom? Odteraz je to možné. V divadle, v Košickom divadle si robíte srandu. To vážne? Ak to je naozaj pravda, si myslím, že je to absolútny vrchol nevkusu. A akože viem, že kultúra na Slovensku upadla, ale takto to by som naozaj nečakala. Si myslím, že ten, kto to odsúhlasil, by si naozaj mal vstúpiť do svedomia a sa zamyslieť nad tým, na čo divadlo je. Absolútne tam nevidím žiadnu svetlú stránku, ľudia by nemali sa ísť nažať do divadla, ale pozrieť si nejakú dobrú kultúru. Tak to je, si myslím, že dosť kultúrny škandál, by som povedal. No, tak to by sa nemalo, lebo toto máte pamiatku, toto je vaša pamiatka, divadlo. V každom meste by malo byť pekné divadlo, ako je aj v tomto, v Košiciach, tak si myslím, že toto nie je pekné. Bože, to čo sú za otázky toto? Asi 1. apríl. Nič iného, 1. apríl, čo môže byť?